Ďalšiu triedu vybudovali aj v rodinnom centre Mama Klub na Jesenského ulici v Seredi. Vďaka úspešnému projektu Európskej únie s názvom Rodina a práca či podpore mesta tam zriadili opatrovateľské centrum s názvom Stonožka. Mesačný poplatok bude v tej istej výške ako v sereckých materských školách. Deti majú k dispozícii štvorčlenný personál, ktorého mzdové náklady budú plne hradené zo spomínaného projektu. Stonožka bola slávnostne otvorená začiatkom septembra a vo svojom zariadení vytvorili miesto pre 16 detí.